More gacho. Jsi na piču, starý. Jaký ty máš didiky, lukinko, co pomaranče. Čo je to no? Mám novú rúžovú nočnú košielku, len didiky mi chýbajú. A máme zo sebou veľkého pitbulla do piče. Dotra, všetko, není problém. Pome more. Čiko, len jeden. Špinový bíly. Poď pitbull. Keď na seba pozriem, tak sa musím smiať. Vymindrovku mám rúžové, one, víš. Musím mať nočnú košelu. Ja tiež. Počkaj, padlo mi prso. To poď pitbull. Pozor, mi beží, medeka doprava. Neže ma zješ. Takto som čukla, ešte nevenčil. Ešte mám aj bundu pre psa, pre každý prípad, že by sa ochladil. Neviem. Piče. Hento. Dobre, kúkajú na nás do piče, keď sme z Marsu padli. To bola Venuša. Aj poštárka po tebe zahlída. A ty máš väčšie kozy, jak ona. Vem poď, pitbull. Neviem, čo ti raz zahlídajú. Idú sa čo tomu. Nevíš. Nevidia, čo je moderné. Tak do piče. Kurvy. Aj som. Toto je obraz Toby. Vy dvaja, zabíjaci. Vyhľadneme cyklovanie zo Slovenska na Antarktidu. Aj som. Pingvínov dáme na na Venušu, tam im dáme kyslík. A cigáne vyjdeme na Antarktidu, my sa mrznú. Buzeranti. Buzeranti, posne sa na tie gace. Buzeranti, kúkne sa na ňo. Najväčší zabijak. More, soda, voda. Soda, voda, áno. Pitbull, hej, poď sem. Pozor, ide tráť, pitbull. Ide tráť, pozerať trátu. Ide nás kúkajú. Aj to. Viete, tu našu cestu, našu Slovenskú kraj. Naša vlast. To je naša vlast. Ja sú kastarí. Vyťažajte na stôl. Čo zase nejde chudák vyjebaný? Vyťažajte na stôl. Končí naše video.